Je tu ďalší diel série tabulky s jedným, Google tabulky s jedným. Venujem sa tu skratkám. V dnešnej lekcii si ukážeme skratku, ktorá nám vyberie celý stĺpec. Stĺpce sú označené písmenami. Ak sme mali vybrať celý riadok, tak klikneme na príslušný riadok. V našom prípade je to riadok číslo 4 a skratka je Shift a medzerník. Keby som chcel vybrať stĺpec, kliknem do príslušného stĺpca, v našom prípade je to L a použijem Ctrl a medzerník. Lenže ja som na iMacu a tam táto skratka je určená pre zobrazenie tohto okna na vyhľadávanie kariet. Takže mne to nefunguje, ale na Windows by vám to malo fungovať. Zoznam všetkých skratiek nájdete pomocníkovi a dáte si klávesové skratky. My sme sa zaoberali výberom, to si teraz môžeme zopakovať. Vybrať riadok, Shift plus medzerník. Vybrať stĺpec, Ctrl plus medzerník. Táto zvláštna značka, ktorá pripomína štvorec, len sú tie strany tak zaoblené, to je klávesa Command na iMacu. Vám to tam pravdepodobne na Windows nebude zobrazovať, pretože tie skratky sa prispôsobujú operačnému systému. No a aby sme sa naučili ešte niečo viac, tak ideme si vytvoriť nejakú tabuľku. Zopakujeme si, ako to urobíme, aby sme tam mali čísla. Dám čísla 1, 5, to znamená, tie čísla budú rásť po 4. Označíme obi dve bunky, potiahneme to a vidíme, že to rastie po 4. Môžem to potiahnuť aj smerom nadol, ale urobím to tak, že sem pridám, dajme tomu 20 a vyberem obi dve bunky a potiahnem to nadol. Teraz mám násobky 5. Zvyšné bunky už robím jednoducho takto. No a čo sa naučíme nové, je zafarbovať pozadie. Na to slúži táto ikonka farba vyplne. Tu si môžeme vybrať farbu, akú chceme a príslušná bunka sa zafarbí. Keď to nechceme, to vrátime, premažeme bielou alebo jednoducho dáme obnoviť a máme pôvodné farby. V tejto lekcii si ukážeme taký výber, také zafarbovanie buniek, kde použijeme možnosť meniace sa farby. Ja som to už skúšal, som si vytvoril taký žilinský štýl. Môžeme vybrať predvolený štýl. Tam máme vždy hlavičku. Tu by sa patrilo vytvoriť hlavičku s nejakým iným textom, napríklad čísla zväčšené o 4. Ale keď bereme akože hlavičku ten prvý riadok, tak ten sa zafarbí tou príslušnou farbou. Môžeme si vytvoriť vlastný štýl. Napríklad chceme, aby hlavička bola nejaká výrazne červená, to je nečitateľné, dáme trocha iný odtieň, slabšiu červenú. Môžeme si zvoliť farbu prvého riadku, väčšinou sa volí nejaká bledšia farba, dajme tomu takúto farbu druhého riadku. Riadky sa budú samozrejme striedať, môžeme dať takto. Ak chceme petu, tak aj farba pety. Peta bude vždy posledný riadok. Aby to bolo nejako výrazne vidieť takto. A keď náhodou pridáme, skúsime, že či to pôjde aj do záporných čísel. Dáme 5, 0, potiahnem to nadol a zmením alebo pridám čísla aj tu. Teraz, keď chcem znova použiť
ten náš štýl meniaci sa farby môžem urobiť zrušiť. Vyberiem si tú tabuľku. Meniace sa farby. A ja si zvolím ten, čo som si vytvoril minule. Tie štýly tu zostávajú. Chcem tento štýl. No a tým môžem aj ukončiť túto lekciu, kde sme si jednak ukázali skratku pre výber slepca, kontrol a medzerník. Pre výber riadku je to shift a medzerník. Skratky nájdeme v pomocníkovi. No a ešte na úvod si zopakujeme môj obľúbený beh dookola tabuľky. Na to používame tú skratku s kontrolom, kontrola šípka. Šípka najskôr doprava, šípka nadol, šípka doľava a šípka nahor. Stále držím stlačenú klávesu, v mojom prípade Command, vo vašom na Windows Control.